zaujímavého videa. Dneska sme tu preto, aby sme si niečo povedali ku filmu Nosferatu, lebo som bol prvý na Nosferatu s kamošom, a tu je to zaujímavé, pretože kamoš má úplne iný názor ako ja. Začal by som tým, že Robert Englund, či jak sa volá, vôbec nemusím. Severana od neho doslovne nenávidím a ten film ma vyprovokoval, kedy minimálne refresher kramar, čo je v tom filme a napokon hovno v tom bolo. A Nosferatu som išiel preto, že proste mám rád Drakulu, mám rád ten vymyslený príbeh o upírovi. A dobre obsadenie tam bolo Lily Rose Depp, Nicholas Hoult. A proste som povedal, jo, tak skúsme ísť do toho, a možno tým, že som vedel, že to, čo ho idem, lebo Severan sa mi nepáči, a tým, že približne som vedel, ako on robí filmy, tak sa mi to aj páčilo. Ten film proste je pecka za mňa. Fakt je to pecka, fakt je to veľmi dobrý film a veľmi dobre sme skročili do nového roka s dobrým filmom, a za mňa tento film si fakt zaslúži až pozretie, a bodaj by takéto horory boli viacej. Nebolo to o jumpscaroch, bolo to o tom napätí, ale máte ten pocit proste stále, ako náhle sa tam začne už nosferatovať upíry a tak máš pocit, že proste kuse máš niečo za chrbtom. Fakt, ten film to doniesol až ku tebe. A ťažšie povedať, či sa to ľuďom bude páčiť, lebo je to viac menej umenie, není to alias záti démonov, alebo ani vreskoty, že máš proste slasher a nemáš to ani duchovne ako záti démonov Annabelle alebo Insidious, že by najmä tu nemáš 1000 jumpscarov, máš tu dajme tomu asi 5 jumpscarov, ale za tú pravú chvíľu a dobrú chvíľu. A no je to veľmi podarený film. Čo ma naopak prekvapilo, bolo Lily Rose Depp, ktorá prvú polovicu akoby išla mimo toho, že proste je hlavná úloha. A ten koniec, ako som zakončili, ma strašne prekvapil. Môžete mi potom napísať, ako to vy zoberete. Pri jednom momente, a to vyspoilerujem, som dostal nervy na film. A to bol ten, keď zabil 2 deti. Respektíve 3 deti, lebo tá jedna čakala dieťa. A tu som mal problém, akože fakt, budeme na to pozerať, ako sa budú zabíjať deti. Hovoríme tu naozaj o deťoch, 8, možno 6, možno 9 až 7 ročné deti. Nemalo by to patriť do filmu, nemalo by sa zabíjať v horore deti. Tie by sa mali vždycky nejako brať ako, no dobre, sú tam, je to dieťa, nebudem mu ubližovať. Nie som toho názoru, aby sa ubližovalo deťom v hororoch. Bill Skarsgård je tu na nespoznanie. Ja si myslím, že oproti Vrane, kde Vrana som mal, ja neviem, prečo som Vranu nedal medzi najhoršie filmy, to teraz rozmýšľam, ale nevadí. Kľudne mohol byť medzi najhoršími. A Vrana bol film, kde som, keď už zobral tú sílu, to všetko, tak som si povedal, že Bill Skarsgård hrá Pennywise. Ale tu som nemal ani chvíľku pocit, že to je Pennywise. Vieš, že proste jeho úloha bola taká, že ani jeden moment som si nepovedal, že to je Pennywise. Ináč, nie je tu žiadny fešák Dracula, je tu fakt snetvorený, je tu fakt ten špatný bratca, ten nemrtvý, alebo ten, ako ho nazvať, ten upír. Čiže fakt hore, teda dole klobúk. A Lily Rose má skvelý výkon, ale čo ma prekvapilo, bolo to, že na hlavnú úlohu ukázala až príliš veľa. Teda musím prsia. To bolo také, no. Ja som si nevidel hlavnú úlohu, aby niekto hral a proste sa vyzrečie, no. Tak to ako dole klobúk. Nicholas Hoult má skvelý výkon. Tiež sa mi zapáčil tu aj Aaron Taylor Johnson. Tuším, že dúfam, že hovorím správne, lebo asi strašne milím s tou ženskou, oni majú strašne podobné mená. A oproti Cravenovi tu sa mi dosť predal ten herec. Tu ukázal, lebo je to, on je tá najviac asi osoba, ktorou budeš počas filmu ľutovať, že vôbec tak
ako dopadol. Hrá tu zápornáčka z Deadpoola, tá Emma, čo hrala sestru profesora Xa. Fakt to má skvelé obsadenie od Nicolasa Horta po Williama Defoea. Áno, aj William Defoe sa tu ukáže, takzvaný Van Helsing. A ja tento film by som kľudne dal 92%, akože ja nevidím v ňom nejakú chybu. Určite to povedia medzi tie najlepšie horory, lebo ja verím tomu, že všetky horory, ktoré prídu oproti, tak budú také, že jumpscare tam, jumpscare sem, jumpscare tam, tu sa buduje tá atmosféra, fakt je to strašidelné, je to dobré a je to lepšie ako Severan. Áno, Severana stále nemusím. Čiže 92%. Budúce nás čaká Baby Girl z Nicole Kidman, to čakám, že to bude taký menší prepadák, s Antoniom Banderasom. A potom nás čaká, no neviem ešte to nedali do slovenčiny, ale niečo s Valentínom horor. Máme predtým hrať Jordan Brewster, teda Mia z Rýchlo zbesilo. A Mason Gooding, ktorý hrá vo Prescott 5 a 6, a bude aj 7. Čiže máme tam ďalší horor. A až potom ideme na také tie už uľahčené filmy, to nazvíme, kedy je Kapitán Amerika 4 a tak. Čiže do Valentína nebudeme nikam chodiť len na erotické alebo hororové filmy, lebo áno, Nicole Kidman sa prezentuje ako nejaký erotický film, taký trošku horúcujúci. Čiže áno, vidíme sa potom na budúce a budúci týždeň by mala výjsť trailer na práve ten Valentín, ten horor, takže dúfajme, že už dostane názov aj po česky alebo po slovensky, aby som ho vedel rozprávať. Majte sa pekne, vidíme sa na budúce, pravdepodobne pri tom Valentíne, reakcii a čau. Teda, no ešte nie. A 92%, aby sme nezabudli, 92% tomu filmu, takže teraz môžem sa rozlúčiť a čau.